Košická župa podporila zážitkové ubytovanie pre náročnejších návštevníkov pobytu pri slovenskom mori priamo na hladine. Pre aktívnych skôr narodených župa podporila pestrý program hudby, tanca a spevu v areáli futbalového štadióna. Župan navštívil automobilku vo Valalikoch a potvrdil podporu investícií, ktoré prinášajú konkrétne výsledky. Stredná odborná škola v Medzibodroží vychováva mladých farmárov v rámci osvedčeného projektu. Paulína Slepčíková je slovenská vedkyňa, ktorá svojimi vedeckými výsledkami v oblasti organickej chémie prispieva k rozvoju modernej vedy a zároveň pozitívne reprezentuje Slovensko doma aj v zahraničí. Rekreačná oblasť Dolného Zemplína sa píši novou turistickou atrakciou, aká na východe ešte neexistuje. V areáli hotela Glamour, neďaleko brehov Zemplínskej Šíravy, náročným návštevníkom už slúži výnimočné ubytovanie v netradičnom houseboate. Súčasťou je výrivka, sauna, neopakovateľné zážitky priamo z hladiny, ktoré sú naozajstným lákadlom najmä pre zamilované páriky. Tak Šírava dlhodobo má obrovský potenciál, kde sme potrebovali množstvo vecí doladiť a dohodnúť, aby sa množstvo projektov spustilo. Aj preto sme tohto roku podpísali memorandum o spolupráci so všetkými zúčastnenými stranami. V zahraničí je to už možno bežné, ale u nás ešte nie, čiže infraštruktúra na vode priamo nie je úplne bežná. Ubytovanie priamo na vode je veľkým lákadlom aj kvôli výrivke a saune a súkromie bude naozaj dokonalé. O výhľade na vodnú plochu ani nehovoriac. Dotácia zo strany Košického samosprávneho kraja dosiahla 70 000 eur. Veríme, že tento koncept sa rýchlo osvedčí a takéto ubytovania a ďalšie služby na vode sa budú rozvíjať. Veľa času zabralo celý houseboat doviesť a dôkladne ho ukotviť, aby bol pre všetkých bezpečný. Tak hotelu Glamour to pomôže určite veľmi, lebo v podstate je to služba, ktorú málo kto ponúka. Je to, myslím, výnimočná, okrem toho, že je asi na Mare 1-2, ale tu na Širave to ešte nebolo a teraz je taká novinka, ktorá si myslím veľmi pomôže hotelu, či reklamou, alebo hlavne tým zážitkom, ktorý tí mladí ľudia, alebo aj pokročilí ľudia, ktorí chcú stráviť výnimočnú noc na tej vodnej hladine, v krásnom prostredí, luxusnom by som povedal prostredí. Obydlie s rozlohou 72 m2 pozostáva z komfortnej časti vrátane manželskej postele, kompletne vybavenej kuchynky aj kúpeľne. Na terase nechýbajú ležadlá a spomínaná výrivka. Kvôli tomu sme to hlavne robili, že by tí ľudia mali nejaký iný zažitok, okrem toho, čo vieme poskytnúť, tú krásnu pláž, novú kamienkovú plus lehátka, tráva, ktorý hotel Glamour ponúka už dlhé roky, ale toto bude niečo celkom iné. Komunitné podujatie Leto so seniormi v Rožňave malo veľký úspech medzi skôr narodenými z celého okresu Rožňava. Spolu s jednotou dôchodcov Slovenska milú akciu podporila aj Košická župa. Na tomto podujatí miestne špeciality chutili popri dobrej muzike, speve a aj tanci. Jednoznačne musím povedať, že nie je to len o jedlách, nie je to len o speve, je to o stretnutí ľudí a tam veľkú pridanú hodnotu. Veľmi si vážim tú spoluprácu s jednou z predsedom Košického samosprávneho kraja a samozrejme aj s Centrom voľného času z Via Carpatiou. Bez ich podpory by sme to nevedeli zvládnuť. Klobúk dole pred prístupom domácich seniorov z okresu Rožňava, ktorí v areáli futbalového štadióna ponúkli rozmanitý program hudby a spevu spolu s tancom zo všetkých kútov regiónu. Na tie posledné 4 roky, čo som ja predseda, sme Košický kraj dostali na úplne iný level. Dovolím si povedať, že plníme na 80% minimálne národný program aktívneho starnutia. Vytvárame podmienky spolupráci, zase to spomeniem, s Košickým samosprávnym krajom, že seniori, ktorí už aktívne nepracujú, ale dnes sú ešte odkazaní na tretie osoby, na dvomových dôchodcov, práve u nás nájdú to miesto, nájdú relax. Seniori práve na podobných akciách nachádzajú ten správny spôsob života, aby boli naďalej aktívni, prospešní a pritom sa aj zabavili. Družne, svojsky a s uchovávaním tradícií.
Táto akcia teda stála za to. Ja ju vnímam veľmi pozitívne, keďže už aj predtým sme spolupracovali s Jednotou dôchodcov Slovenska na takýchto aktivitách, ale v podstate sme tiež veľkú časť tých organizačných vecí riešili my, čiže teraz sme to zobrali celé si pod palec a zároveň sme to rozšírili aj pre seniorov mimo Jednoty dôchodcov Slovenska. Leto so seniormi malo u účastníkov len pozitívne reakcie a keďže vyšlo aj počasie, zážitky boli o to krajšie a príjemnejšie. Naši seniori v našom kraji sú takí aktívni, že majú pomaly nabitejší program ako ja, tak máme sa čo od nich učiť, aj mladšie generácie, čiže je to obohatenie aj pre nás. Predseda Košického samosprávneho kraja sa pri návšteve automobilky Volvo vo Valalikoch na vlastné oči presvedčil, že spoločný postup prináša svoje ovocie a čo je veľmi podstatné, župa si plní svoje záväzky, aby tento významný investor v našom regióne mohol včas pustiť výrobu a poskytnúť prácu tisíckam ľudí z okolia metropoly Východu. Návšteva ukázala, že čo sa týka spolupráce Košického samosprávneho kraja a Volva, je excelentná. V zásade sme si splnili takmer všetky svoje záväzky, napriek tomu, že štát si nesplnil záväzky voči nám, preplatiť tieto veci, ktoré sme mali zrealizovať v súvislosti s investíciou Volvo. Volvo by malo začať produkovať automobily podľa plánov už na jeseň tohto roku. Z linky tak zídu prvé vozidlá a samotný závod je takmer hotový. Vyrábajú tu už aj niektoré súčiastky v testovacom režime. Závod a automobilka Volvo si plní tiež svoje záväzky, čiže jediný, kto tu je a neplní záväzky, je štát a to mi je tak trochu ľúto, pretože už sme mohli byť niekde ďalej, už sme mohli zamestnávať viac ľudí v tomto čase. Košický župan je pritom jednou z mála dôležitých osôb, ktorá bola aj pri začiatku rokovaní so Švédmi. V podstate si pamätám aj tú cestu ešte do Göteborgu, kde sme išli vyjednávať s Volvom prvýkrát. Odvtedy prešlo veľa času a preteklo veľa vody, ako sa hovorí, ale myslím si, že ten výsledok stojí za to. Vidíme za nami fabriku, ktorá už stojí a ktorá o chvíľku začne produkovať automobily. Ja som veľmi rád, že som mohol byť súčasťou tejto cesty od začiatku až do teraz. Vedenie automobilky si uvedomuje dôležitosť spolupráce so samosprávami a aj tou krajskou, lebo len tak sa podarí naplniť všetky ciele a k plnej spokojnosti. V konečnom dôsledku aj pre samotných zamestnancov, z ktorých drvivá väčšina má byť Slovákov. Ja budem najšťastnejší, keď ľudia, ktorí pracujú na obdobných pozíciách niekde inde mimo svojho domova, niekde na západnom Slovensku alebo v zahraničí a sa budú môcť vrátiť a pracovať tu doma, v podstate na tých istých pozíciách, keď ich bavia, alebo aj prídu sem a v podstate začnú tu svoj nový život. Ja verím, že takýto veľký zamestnávateľ dokáže zmeniť životy naozaj mnohým ľuďom a aj to urobí a my urobíme všetko preto, aby ten buď návrat naspäť alebo prechod tu na východné Slovensko bol pre všetkých čo najpríjemnejší. Pri Beníku v okrese Trebišov rastie nielen zelenina, ale aj budúcnosť mladých ľudí. Stredná odborná škola techniky a remesiel sa môže pochváliť unikátnou biofarmou, na ktorej žiaci získavajú skúsenosti priamo v teréne. V rámci nového projektu tu úspešne funguje biofarma, ktorá zásobuje kvalitnou zeleninou viaceré zariadenia Košického samosprávneho kraja. Momentálne sa nachádzame na školskej biofarme pri Beníku. Nachádza sa tu vlastne skleníková sústava a v rámci biofarmy pôda s rozlohou 1,22 hektára, na ktorej sú 12 kruhov. Každý kruh má v strede svoju základňu s vlastným prívodom vody a elektriny. Rameno sa točí dookola, na ktorom je nástavec, ktorý kyprí pôdu
Na biofarme momentálne pestujú 10 druhov zeleniny. Cibule, papriky, paradajky, šaláty, cvikle, zelery, tekvice Hokkaido, sukety, hrášok a fazule. V medzikruhových priestoroch majú vysadené aj kvety, nechtík lekársky, levandule a aksamietnice, ktoré majú prilákať škodcov. Naša škola sa venuje poľnohospodárstvu, potravinárstvu, technika a remesiel. Máme teraz 400 žiakov a hlavný odbor, ktorý sa venuje tejto biofarme, bude spojiť s poľnohospodárstvom, je trošku učebný odbor agromechanizátor práva. Je to učebný odbor určený pre chlapcov a pre dievčatá. Ide okrem klasického poľnohospodárstva sa venujú aj tematike ekologického pestovania zelenie a presne tu na tejto farme v Pribeníku vlastne vykonávajú aj praktický nácvik. Pri Kráľovskom Chomci teda vsadili na ekologické pestovanie najmä zeleniny, o ktorú je záujem vo viacerých zariadeniach Košického samosprávneho kraja. Pre samotných študentov je veľmi dobrá skúsenosť. Tak rozhodne sa naučili začiatok starostlivosti o pôdu, teda prípravu pôdy, predsejbovú, potom samotný výsev, starostlivosť o rastlinky a samotná výsadba, zber a konzervovanie tých zeleniní. Keďže sme vo vidieckom okolí, veľký priemysel tu nie je, takže tieto skúsenosti vedia použiť doma, vo vlastných farmách alebo aspoň vo vlastných dedinách a obciach. Zelenina teda končí na stoloch domovov sociálnych služieb, najmä v okresoch Trebišov, Michalovce a Košice a takisto v stredoškolských jedálniach. A malo význam ísť do tohto projektu, lebo to prospelo pôde a zvyšuje sa úroda. Pridávajú iba schválené ekologické hnojivá. Veda pre mňa znamená spoznávanie nepoznaného, ako pre každého vedca. A je to taký môj doplnok v živote. Na prvom mieste rodina, zdravie a potom je veda, ktorá robí môj život takým celkom. Vo výskume každého vedca prekvapuje stále niečo nové. Myslím si, že človek alebo vedec, ktorý miluje svoju prácu a robí ju s radosťou a teší sa na ňu, vždy nájde niečo, čo ho fascinuje. Vo vede je určite viacej otázok ako istôt, keďže konečný výsledok môže ovplyvniť niekoľko faktorov. Stačí jeden odlišný krok a výsledok je úplne iný. Keď som bola na začiatku svojej takej vedeckej kariéry, tak som si dávala za vinu, že niečo nevyšlo, ale nakoniec som v tom našla možno pekné niečo, lebo mala som profesora, ktorý stále hovoril, že aj výsledok, ktorý nevyjde, je výsledok, a nám vlastne hovorí niečo o tom, kde sme urobili chybu. A to je vlastne asi na tom najkrajšie, hľadať cestu a spôsob. Keďže som robila detekciu rôznych organických látok, vyvinula som spolu s mojimi kolegami metódu na rýchle stanovenie rôznych pesticídov, glyfosátu, rôznych organických molekúl, tak najviac som pyšná na to, že táto metóda je oveľa lepšia ako tie metódy, ktoré sa používajú vo svete a trvajú niekoľko dní, niekedy sa k výsledku dostaneme až po niekoľkých mesiacoch. Ja sama si uvedomujem, že pracovať s chemickými látkami je veľmi nebezpečná vec, ak sa nemanipuluje správne. Netýka sa to iba toho, kde sa tieto chemické produkty použijú, ale aj tých ľudí, ktorí s nimi pracujú. Keby som len jeden takýto životný osud zmenila, aby ten človek pracoval v bezpečnom prostredí, tak táto práca stojí za to. Ja by som odkázala mladým ľuďom, aby sa nebali kročiť do vedy, pretože myslím si, že ešte veľa vecí nebolo objavených a možno tie veci práve čakajú na nich.